Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie React.js a Codiri. Venujem sa tu tréningu, stredná úroveň, čaká ma nová kapitola, kde sa budem venovať tzv. Hákom, hooks. To je novinka v React.js, ktorá nám umožňuje používať stav aj vo funkčných komponentoch. Predtým to nebolo možné. Máme vytvoriť tlačidlo, ktoré nám bude prepínať to, či môžeme použiť danú vlastnosť, alebo nemôžeme. Tie háky sa používajú tak, že použijeme plnú deštrukciu, kde si určíme meno stavu, meno stavovej premennej a funkciu, ktorá sa použije na zmenu tohto stavu. Názvy si môžeme dať aké chceme. Takže keď to má byť nejaká vlastnosť, tak môžeme to nazvať vlastnosť a funkcia, ktorá bude meniť túto vlastnosť. Tu sa väčšinou používajú samozrejme anglické názvy a všetko, čo sa dá poslovenčujem, tak použijem nastav vlastnosť. Anglične by to bolo set. Nastav vlastnosť. No a túto premennú a túto funkciu získame vďaka tomu, že použijeme túto funkciu použiť stav. Predtým v triednych komponentoch sme používali nastav stav, teraz použiť stav. No a môžeme tu dať pôvodnú hodnotu pre tú premennú vlastnosť. Vidíme, že vlastnosť je zakázaná, takže to nastavíme na false. Máme túto tlačidlo. Pri kliknutí ten stav zmeníme. A to tak, že použijeme tú druhú funkciu. Nastav vlastnosť. A tú vlastnosť nastavíme na pravdu. Alebo to môžeme dať také prepínacie. Musí to byť prepínacie, pretože úloha to vyžaduje. Takže nastavíme to na negáciu tej vlastnosti. Všimnite si, že na rozdiel od tej metódy setState, tu nepoužívame v zátvorke objekt. Hneď pracujeme s tou stavovou vlastnosťou a tu som zabudol, že som ako keby v HTML, takže musím použiť množinové zátvorky aj na konci a nemôžem to hneď zavolať tú funkciu, ale musím použiť šípkovú funkciu, aby sa tá funkcia zavolala, až keď užívateľ klikne na to tlačidlo. No a na základe hodnoty tej premennej, teraz som si všimol, že musím použiť túto premennú, pretože toto sa mi nedá prepísať. Takže bude to také slovensko-anglické. Takže tu musím použiť ten anglický názov. V tej obťažnosti strednej nemôžem všetko meniť. Takže názov je rovnaký a musím to použiť aj tu. Tak uvidíme, či nie je niekde preklep. Otestujeme. Náš prvý hack. Všetko v poriadku.